Viacerí ste sa pýtali, ako dopadla kontrola z generálnej prokuratúry, o ktorej nás informovala pani starostka ešte na jeseň minulého roka. Podarilo sa nám získať kópiu protokolu o vykonaní previerky. Veľmi nás mrzí, že pani starostka ani raz neinformovala poslancov o bodoch, ktoré boli vytknuté v protokole. Vďaka protokolu sme však zistili, že všeobecne záväzné nariadenie o daní z nehnuteľností a nariadenie o poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady sú v rozpore s platnou právnou úpravou a je potrebné tieto nariadenia opraviť a dať schváliť obecnému zastupiteľstvu. Takže aj nový návrh nariadenia o nakladaní s odpadom chceme skontrolovať, aby sme predišli schvaľovaniu nariadenia, ktoré by mohlo byť v rozpore so zákonom. V protokole boli okrem uvedeného spomenuté porušenie hmotnoprávnych ustanovení pri vyrúbení dane z nehnuteľností, pochybnosti o správnosti určenia základu dane z pozemkov, neuplatňovanie stanovených procesných postupov určených daňovým poriadkom, nedostatky v náležitostiach rozhodnutí o vyrúbení dane z nehnuteľností, nerešpektovanie úpravy ustanovenia paragrafu 55 odsek 2 daňového poriadku, nesprávny názov nariadenia o dani z nehnuteľností a názov nariadenia v rozhodnutiach, nevyznačovanie doložky právoplatnosti a vykonateľnosti, viacero porušení zákona pri vymáhaní daňového nedoplatku, nepostačujúca dokumentácia vyhlásenia nariadenia o poplatku za komunálne odpady, nadbytočnosť vymedzenia predmetu poplatku, vznik a zánik poplatkovej povinnosti a spôsob vyrubovania poplatku. Na najbližšom zasadnutí sa budeme pýtať, či boli všetky body z protokolu opravené tak, ako určila prokurátorka okresnej prokuratúry. Budeme sa samozrejme pýtať aj kontrolóra, či vykonáva kontrolu dodržiavania takýchto opatrení, keďže všeobecne záväzné nariadenia neboli počas celého kalendárneho roka opravené. Chceme, aby sa v našej obci dodržiavali zákony a nariadenia a preto budeme pokračovať s kontrolami a zverejňovaním informácií. Ďakujeme občanom za všetky podnety.